Ako veľmi sa zmenil Black Friday za tie ostatné roky? Zásadne. Dnes je to viac o tlaku na predaj a viac o marketingu, než o reálnych zľavách. A niekedy to bolo proste Black Friday, to boli kamenné prevádzky, a Cyber Monday, to boli e-shopy. A to boli 2 dní. Dneska je to proste mesiac. A je to Black Month, alebo čierny mesiac. A je to viacej o emócii. 70% nákupov je spontánny nákup. To znamená veci, ktoré ľudia nechceli kúpiť, ale majú pocit, že musia rýchlo. Takže tie zľavy sú čoraz menšie, marketing je čoraz agresívnejší, je čoraz väčší tlak na urgenciu teraz, lebo už nebude. A potom pred obchod, neviem, že všetci, ale niektoré obchody majú 200 kusov na sklade, ale hovoria posledné 2 kusy iba dneska, iba zajtra, čo vyvíjajú vlastne takú tú urgenciu, aby nerozhodný človek kúpil teraz a nenechal si to premýšľať. Keď to zhrnieme, byť opatrný, zodpovedný, ako pristúpiť v pár slovách k tomu čiernemu piatku, k tomu nakupovaniu v zľavách. A napísať si, čo chcem reálne kúpiť, koľko na to asi chcem mať peňazí, pozriem si nejaké ceny, alebo aj keď som v kamennej prevádzke, pozriem si, za koľko sa to reálne predáva. Nechám si 24 alebo 48 hodín na premyslenie, či to naozaj potrebujem a dôležitá vec, čo by som vám ja odporúčil. Ak by ste to nekúpili za plnú cenu, tak to nekupujte. Keď teraz odoláte, nebojte sa, prídu ešte aj veľké výpredaje po Vianociach a mimochodom aj o tom ešte budeme hovoriť. Ďakujeme zatiaľ.